Činda vytlačený spred 16-ky Podbrezovej na pravej strane. Koštrná, jeho centre preštiela situácia, kedy Dunajská Streda zvyšuje na 2-1. Jedna z posledných šancí pre Dunajskú Stredu na vyhrať tento duel. Videli sme, ako Páčinda posúval samotných hráčov. Bajová hlavička, je to gól, tak to je neuveriteľné. V nadstavenom čase Vakon Isuf Bajo strieľa tretí gól Dunajskej Stredy. Čo sa týka hráčov Dunajskej Stredy, Páčinda, jeho center. Na hlavu Baja, vyrovnané. Tak je to tu, 87. minúta, šiestý gól tohto stretnutia. Lopta teraz pre 16. trávského Spartaka, domáci majú v moci. A k moci ju má v tejto chvíli Kristoffer Vida, Páčinda dáva gól a Dac vyhráva. Snaží sa dostať cez Asmaha, ešte volí prihrávku, centrovaná lopta, Kristoffer Vida, 1-2. Dunajskostrečania idú do vedenia v 85. minúte. A Kristoffer Vida odčinil nepremenenú penáltu. Výhoda. Kalmár. Že by to Kalmárovi konečne padlo v dnešnom stretnutí. Áno, je to tak. Žolt Kalmár to toľkokrát dnes skúšal spoza 16-ky, až sa dokázal zapísať medzi strelcov. 85. minúta. Dunajská Streda vyhráva 3-2. Kristoffer Vida prebral loptu tesne pred Koštrnom, poslal ju do 16-ky. Tam vznikla príležitosť, ktorej padá gól. Ľubomír Šatka dokázal loptu dokopnúť do odkrytej brány Serede a Dunajská Streda v samom závere riadnej hracej doby ide do vedenia. Davis centruje loptu a to je gól! Dac rozhoduje zápas! Žolt Kalmár je hrdinom domáceho mužstva. V 97. minúte sa zavesil do vzduchu. Hlavou prekonal brankára Tabordu.